Dobrý deň, vítajte pri tomto krátkom videu. Toto video je venované našej Zemi. Z moderného pohľadu sa koná o ekologicky motivovaný sviatok, upozorňujúci na ľudské znečisťovanie životného prostredia. John McConnell sa v roku 1969 snažil, aby sa Deň Zeme stal medzinárodným sviatkom. K tomu ešte vymyslel vlajku Dňa Zeme. John McConnell chcel, aby ľudia recyklovali a nevyhadzovali odpadky tam, kam nepatria, ako sú lesy, rieky, moria a tak ďalej. A práve preto som sa rozhodla ísť do lesa zbierať odpadky. Nemohol chýbať ani obrovský výkal. Ja viem, že výkal je prírodné hnojivo, ale niekto si to aspoň mohol pozbierať, keď tadiaľ chodia ľudia. Najviac bolo cigariet a servítok. Našli sme aj nejaké plechovky, dokonca aj plastovú pištoľ, v ktorej bola pastelka. No a takto nejak vyzeral náš výsledok. Ešte chcem dodať, že prvýkrát sa Deň Zeme oslavoval v San Francisku, a to v roku 1970. O rok na to sa pridala celá Amerika a následne aj celý svet. A posledná informácia na dnes je, že s Dňom Zeme sa spája aj jedna z najväčších ekologických katastrof. Stalo sa to v roku 2010 v Mexickom zálive. Vybuchla ropná plošina zvaná Deepwater Horizon. Zahynulo 11 ľudí. Keď vybuchla, do vody začala unikať ropa a unikala 3 mesiace, až potom sa ju podarilo zastaviť.